Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Futbal Netradične TV. V dnešnom videu si povieme o tom, čo je nutné napraviť Manchester United. Poďme na to. Ako ste určite postrehli, tak Manchester United prepustil Mourinha. Tretia sezóna mu zlomila krk. Klub do konca sezóny povede dočasný manažer Ole Gunnar Solskjaer, no a v lete Manchester United oznámi meno nového manažéra, ktorého čaká náročná práca. Čo bude dnešné video? Prv si povieme o aktuálnej situácii klubu, o chybách, ktoré boli urobené, v ďalších častiach sa prevtelím do kože manažera Manchester United, splním si tým detský sen a pokúsim sa zostaviť aktuálne najlepšiu jedenásku, no a poobzerám sa aj po konkrétnych posilách do klubu. Manchester United je od odchodu Sira Alexa Fergusona len priemerným klubom. Nech to znie akokoľvek tvrdo, na radu úspechov, ktoré ikonický manažer dosiahol, nenadviazal ani David Moyes, ktorý mal byť ďalším škótskym manažerom s víziou byť v klube dlhé roky, no zlyhal. Nedokázal viesť tak veľký klub. Urobil viacero chýb, tou najväčšou pre mňa bolo to, že sám nevedel, čo chce hrať. Manchester raz hral cez krídla, centroval tam lopty neskutočne, raz hral nadržanie lopty, potom naproti útoky, proste hocičo. O kvalite klubu nehovoriac, lebo možno to teraz vyznie divne, ale klub, ktorý mu jej sprevzal, nebol kvalitný. Hoci vyhral v minulej sezóne titul, ale za to mohli traja ľudia. Ferguson, Carrick a Van Persie. Cez leto kúpil iba Fellainiho a vypomstilo sa to. Napraviť to mal Van Gaal, ten svoju filozofiu mal, chcel hrať s držaním lopty, držal sa tejto filozofie, no bol to nudný futbal, pomalý, bez prekvapenia, no úplne katastrofa. Čo ale musím pochváliť je to, že z klubu vyhodil priemerákov. Butnera, Evansa, Cleverleyho, Kagavu, Naniho, no proste samých priemerákov. Som mu za to vďačný, veľmi super, tlieskam mu, no chybou bolo, že priviedol ďalších priemerákov. Potom prišiel Mourinho, tento začal trošku čistiť, ale nedočistil to dokonale. Nechcel, niektorým hráčom veril a už im veriť nemal a niektorých proste vyhodiť nemohol, lebo mu Woodward nedotiahol posily. Nemôžeš niekoho pustiť, keď za neho nemáš náhradu. Jednoduché. Komplexný problém klubu. Ed Woodward, ktorý zlyhal v lete, do takého týmu neprivie stopera, no otras. Mourinho nebol taktiež dokonalý a svojím štýlom určite nevyužil potenciál viacerých hráčov, napríklad takého Pogbu. Kúpa Freda je pre mňa záhadou, no ale potom tu sú aj hráči, ktorých aktuálna výkonnosť je na úrovni Stoke City. Bez randy. Hovorím o hráčoch ako Jones, Darmian, Rojo, Fellaini, Smalling, Young alebo Tony Valencia, ku všetkej úcte k posledným dvom menovaným hráčom. Urobili pre klub veľa, zvlášť taký Valencia, ale nastal čas odísť. Tu nie je o čom. Ani jeden z týchto hráčov na to podľa mňa nemá, ale aj napriek tomu boli využívaní. Buď chcene, taký Fellaini, ktorý zabíjal akúkoľvek možnosť hrať futbal, alebo možno aj nechcene. Ak proste nemáte kvalitného stopera a máte iba Jonesa, tak ho tam dať musíte. Akú zostavu by som zvolil ja, ak by som bol zvolený za dočasného manažéra klubu? Začnem tým, ako by som túto sezónu dohral. Zimné prestupové obdobie je pred dvermi a skúsil by som cez neho vyriešiť tie najväčšie slabiny mužstva, ktoré sú jednoznačne v obrane. Na jej krajoch a na stoperovi. Hlavne tí stopéri ale. Ako formáciu by som jednoznačne využíval rozostavenie 4-3-3, po prípade 4-2-3-1. V bráne je to jednoznačné. David De Gea, najlepší gólman na svete a hráč, ktorého Manchester United musí udržať a podpísať s ním zmluvu. Určite by sa jednalo o prioritu, tu nie je o čom. Ak chcete byť najlepší a konkurovať najlepším, musíte mať hráčov najlepších. Sezónu by som dokáčoval pravdepodobne so stoperskou dvojicou Lindelof-Bailey, rotoval by ešte Smalling, ktorému pozícia záskoku svedčí. Nie je to world class hráč, ale určite najlepší variant spomedzi ostatných. Rojo, Jones to nerátam absolútne. Krajní beci, Luke Shaw naľavo, Diogo Dalot napravo. Není asi o čom, hlavne pri Dalotovi sa zastavím. Neodohral toho ešte veľa, no je to budúcnosť a ukázalo by sa, či na to má alebo nie. O tom však ešte budem kecať. Zatiaľ o Dalotovi môžem povedať to, čo sa týka ofenzívy, je parádny. Presné centry, výborná podpora útoku. No dozadu to škrípalo, ale tak uvidíme, videli sme ho dokopy v troch zápasoch. Prejdime ale z obrany do zálohy, tá je pre mňa jednoznačná. Na defenzívneho záložníka Nemanja Matić, táto sezóna nie je zďaleka taká ako tá minule, ale povedzme si, kto hrá dobre. Najvyššie platí, že Matić je stále jediný defenzívny záložník,
Myslím klasicky. Takého Pereiru, ktorý bol krídelník, potom ho Mourinho robil na šesku, to nerátam. Rovnako jasná voľba je aj v zálohe. Po spravého stredného záložníka vyprezal Fred. Ten už ukázal prvky geniality, ale musí konečne hrať. Dostať sériu zápasov. Fred chce hrať, vie hrať dopredu, vie prihrať, vie vystreliť. Stal kruby obrovské prachy, musí ukázať, čo v ňom je. Post ľavého záložníka Paul Pogba. Jednoznačne. V trojčlenej zálohe najlepší. Vie kombinovať, vie driblovať, vie streliť. Akurát tá hlava ho sem tam trošku nepočúva. Ale stále tvrdím, Pogba je jeden z top záložníkov a jeho vynechávanie v zostave je šialenstvo. Teraz útok. Ak som hovoril o slabinách, jednou z nich je dlhé roky aj pravé krídlo. United nemá klasické pravé krídlo. Hral tam Mata, to je ale desiatka, ale OK, zahra solidne, stále si udrží nejaký štandard, no Mata nemá drive. Nabeha síce veľa, ale nešprintuje, nemá dribbling. Má magický dotyk, OK, beriem, ale fanúšikovia United chcú na krídlach rýchlosť, dravosť a to United chýba. Práve preto by som na pravé krídlo dal Rashforda. Áno, z ľavej strany je nebezpečnejší, ale veľakrát ukázal, že napravo vie zahrať. A lepší variant napravo proste nemám, nič tým neurobím. Na ľavé krídlo vyberiem Martiala, prežíva solidnú sezónu, no taktiež potrebuje stabilitu, dostať sériu zápasov a hlavne aj vyrovnanosť výkonov. Zľava je nebezpečný, preto je pre mňa jasnou voľbou. No a čo s útokom? Áno, mám tam Lukakua, ale teraz vážne, on je desný. Prvá sezóna fajn, chyby boli, veľakrát spálil nemožné, no dával góly. Teraz ich nedáva absolútne a tu nehovorím ani o kombinačných schopnostiach. Prvý dotyk, ktorý vám zamedzuje hrať kombinačne, alebo vám nedovolí hrať vôbec. Dokonca zo svojho výšku ani nevyhráva hlavičkové súboje, čiže loptu nepodrží vpredu. No proste, není to vôbec dobré a preto by som do útoku dal Sancheza. Ten hrá zatiaľ taktiež zle, nenaplňuje očakávania, ale Lukaku to nerobí tiež. Čo však na Sanchezovi obdivujem, je to, že maká. Áno, aj Lukaku maká, no do kombinácie je Sanchez 1000-krát platnejší, pohyblivejší a čo je výborné, celá ofenzívna trojica dokáže zahrať na všetkých pozíciách v ofenzíve. To nám dáva priestor, pre pohyb, rotáciu, nemusí to byť prikované, toto sa mi páči. Lukaku je však pre mňa oveľa väčším prísľubom do budúcnosti a viem, že to v sebe má, takže určite ho nezatracujem a v ďalšej sezóne by som to postavil na ňom. Takto by som ale dohral sezónu. Na lavičke napríklad Romero, spomínaný Smalling, Young ako alternatíva na pravú a na ľavú stranu obrany, ďalej Herrera, Lingard, Mata a ten Lukaku. Samozrejme to je taký ideálny typ. Vieme, sú tu zranenia, väčší počet zápasov, špecifické zápasy, ťažké zápasy, ľahké zápasy, ale robím taký ideál. Blíži sa zima a to znamená, že sa blíže prestupové obdobie, ktoré je však veľmi náročné na zisk potrebných hráčov. No stoper by mal byť prioritou už v zime a určite by som sa sústredil na tento post. Je to kľúč úspechu. Ak by som niekoho kúpil, bol by to jeden z trojice hráčov. Alderweireld, ktorý stále nepredĺžil zo Spurs, Škriňa z Interu alebo Koulibaly z Neapolu. Áno, všetko obrovské mená. Kluby sa týchto hráčov len ťažko chcú vzdať, no Alderweireld nepredĺžil a blíži sa obdobie, kedy z neho Tottenham môže posledný krát niečo získať. Neapol a Inter už nepokračujú v Lige majstrov, a tak o dôvod menej ostav Neapole alebo Interi. I keď Neapol ešte stále môžeme označiť za konkurenta Juventusu, asi už jediného. Určite by som šiel po týchto menách a ak by to nevyšlo, OK, hráme s tým, čo máme a v lete by sme to rozbalili naplno a vrhli sa na poriadne nákupy. Po stopera by som v lete ešte doplnil o ďalšie mená. O nedávneho víťaza Golden Boya De Ligta, ten už v 19 rokoch preukazuje obrovské schopnosti, hráva za Holandsko a z Ajaxu určite v lete odíde, v zime nie, lebo Ajax konečne po dlhých rokoch prestúpil do vyraďovacej fázy Ligy majstrov. No do boja o tento talent by som v lete určite šiel. A nezameral by som sa len na jedného z tejto štvorice, ale rovno na dvoch. Prioritne Koulibalyho so Škriňarom, potom na De Ligta a na Alderweirelda ako štvrtú možnosť. Ak by vyšiel Koulibaly a Škriňar, bola by to nádhera. A preto do našej jedenástky, do novej sezóny, dávam ku De Gea-ovi práve túto dvojicu. Akých dvoch stopérov by ste si vybrali vy? Píšte do komentov. Post krajných bekov ostáva otázny. A to je vzhľadom na výkonnosť Showa a Dalota. Show na United určite má, ale ešte nepresvedčil úplne. Ak by však presvedčil, potom mu miesto v zostave nechám. Rovnako tak Dalotovi. Je ale otázne, ako by hral Diogo po zvyšok sezóny. Je to mladý chlapec, zatiaľ ako som vravel celkom fajn, ale rozhodla by tá druhá polovica aktuálnej sezóny a výkonnosť z nej. No a keďže v týme nerá tam ani s Valenciom, ani s Darmianom, nový pravý bek prísť musí. Ideálne nejaký skúsený. No ale kto?
Pravých, ale aj ľavých bekov je hrozne málo, tých kvalitných. A priláka takého Kimicha alebo Carvajala asi možné nie je. Dobrú sezónu prežíva napríklad Van Bissaka alebo Hakimi. No obaja sú mladí chaláni, rovnako ako Dalot. Hakimi však hostuje v Dortmunde do roku 2020. Ťažko nájsť vhodného hráča. Preto napravo zatiaľ nechám meno Dalota, určite by som skúsil Kimicha, ak by to vyšlo paráda, ak nie, hľadal by som ďalej, ale všetko by sa odvíjalo od výkonu Dalota, ktorého neviem zhodnotiť na základe aktuálnych výkonov alebo z minulých sezón, keďže prišiel len nedávno úplne z nikadiaľ. Pravý bek však prísť musí, ostáva otázne, či ako prvá voľba, alebo postačí cover za mladúčkeho Dalota. Hráč musí prísť aj naľavo, to je zas prúser. No verím, že ako vhodná konkurencia k Showovi by mohol byť napríklad zisk Gulama z Neapolu, ktorý sa vracia po zranení a určite patrí tomu najlepšiemu, čo by som na ľavého beka získať mohol. Potom tu máme aj mladúčkeho Bena Chilwella, Angličan z Leicesteru, mohlo by byť. Na súpiske ale zatiaľ nechám aj Dalota a aj Showa, ktorí by sa museli poriadne ukázať vo zvyšku sezóny. Defenzívny záložník predstavuje nie až tak veľký problém, no ale Matic stárne, z Pereiru defenzívneho záložníka robiť nejdem a tak idem hľadať, keďže nikto iný okrem Matiča nie je. Svojho favorita tu mám, je ním Ruben Neves. Obrovský talent, do Premier League zapadá to parádne, je na neho radosť pozerať. Za mňa jednoznačne. No ponúka sa ísť aj po De Jonghovi z Ajaxu, ďalší megatalent. Ak by som si ale mal vybrať jedného z nich, tak by to bol asi Neves. A to aj kvôli tomu, že už je v Premier League ostrieľaný. Viem, čo od neho čakať. Nevravím, že post defenzívneho záložníka je nejakou úplne prioritou, ale treba myslieť do budúcna a takýchto hráčov si nechať újsť by bola veľká škoda. Ďalšie miesta v zálohe ponechám v zložení Pogba Fred a prejdeme do ofenzívnej časti. Opäť je otázne, ako a či by sa mi podarilo znovu zrodiť Lukakua, alebo toho Sancheza. A práve od toho by sa odvíjalo čo ďalej a ako hrať. No spomenul som, že by som to postavil na Lukakuovi, keďže verím, že to v sebe má, ale potrebuje sa dostať do pohody. Preto sa poobzerám načiť po pravom krídelníkovi, ten predstavuje dlhodobo problém. Bol by to jeden z hráčov, Thorgan Hazard, Christian Pulisic, Malcolm, Dembele alebo Pepe. Dembele by bol úplný strop, v Barcelone má určité problémy, špekuluje sa o tom, ak by bola šanca ísť po ňom, tak jednoznačne ho beriem. Ak nie, sú tu ďalšie mená. Malcolm v Barcelone nehráva, no a vo Francúzsku žiaril. Vo Francúzsku žiari druhú sezónu už aj Pepe, no a Pulisic šiel do tieňa Sancha, ktorého by som chcel získať hneď, no to možné nebude, takže Sancha neberiem ani do úvahy. Ako prvého by som ale bral toho Dembeleho, ktorý má to, čo fanúšik United miluje, a to je rýchlosť, zdravosť a neuveriteľný dribling. A verím, že práve on by bol jednou z najväčších hviezd klubu, spolu s mladým Rashfordom, Martialom a Pogbom. Samozrejme nezabúdajme aj na De Gea. Celý tím by teda mohol vyzerať takto. De Gea, Dalot, Koulibaly, Škriniar, Show, Neves, Fred, Pogba, Rashford, Lukaku, Dembele. Pri ideálnych prestupoch. Variantov je však viac, opäť môžeme do útoku uvažovať aj so Sanchezom, Martialom alebo Rashfordom. Na týchto piatich menách by som postavil celú ofenzívu. Áno, niekto môže povedať, že ty kokso, veď on to chce celé prebudovať, no ja si za týmito zmenami stojím. United je podľa mňa v totálnom rozklade a len tvrdé riešenie to dokáže vyriešiť. Ak mohol Guardiola v jednom lete vyhodiť Ihenača, Boniho, Nolita, Fernanda, Kolarova, Nasriho, Harta, Navasa, Zabaletu, Klišiho a Sanyu, a to som spomínal len tých veľkých hráčov, nevidím jediný dôvod, prečo by sa podobný drastický krok nemohol urobiť aj v United. No a čo hráči, ktorí som nespomenul? Väčšinu by som predal. Jones, von. Smalling, von. Rojo, von. Fellaini, von. Darmian, ten už mal byť von dávno. Valencia, ďakujeme Tony, von. Pereira, na United to asi nikdy nebude. Ale tak, šancu by dostal. Ak by nepresvedčil, von. Lingard, ideálny squad player, spolu s Matom, ktorého by som využíval už menej a hlavne na desiatke proti slabším súperom, kde si môžeme dovoliť vypustiť Freda a dať tam práve Lingza alebo Matu. Ale tak vieke čo, zrobíme si aj B-team. Ten by mohol vyzerať takto. Romero, pravý back, tam sme to nechali zatiaľ neurčité. Buď Dalot, ak by nepresvedčil, alebo len kúpa nejakého kaveru. Bai, Lindelof, naľavo dáme toho Gulama, Matic, Herrera, Martial, Lingard, Mata a v útoku Sanchez. Áno, možno som urobil veľa škrtov, veľa hráčov by som ani zrejme nedostal, možno nie hneď, možno ďalší rok, no je to také fantasy. A komu sa to nepáči, môže to zobrať tak, že som práve dosť javne naznačil, ako zle na tom aktuálny kadr Manchester United je a že má v sebe kopec hráčov,
ktorí na to absolútne nemajú. Ako by vyzeral váš tým Manchester United do novej sezóny? Píšte do komentárov. Moje meno je Vilko, ak sa ti video páčilo, daj nám like, odber a nezabudni ma sledovať aj na Instagrame. Nazdar!